Dobrý deň alebo dobrý večer želám každému, koho zaujíma výklad horoskopu na február 2025. Som Žaneta, astrologička, hypnoterapeutka a hneď na úvod vás poprosím. Aplikujte na seba jedine to, čo s vami rezonuje, pretože toto je všeobecný výklad a ja váš osobný horoskop nevidím a jedine váš osobný horoskop je pre vás na mieru šitý. Takže teraz vítam každého, kto má ascendent alebo slnko v strelcovi. Február prináša koncentrované energie vo vašom 4. a v 5. astrodome. Okolo 1. 2. februára pocítite vplyv konjunkcie Venuše s Neptúnom. Okolo 3. 4. sa Venuša stretne s Rahu. 23. februára dôjde k mimoriadnej konštelácii, ktorá tu nebola približne 18 rokov, teda naposledy v roku 2007. Neptún sa stretne s Rahu a aj nov 28. februára bude v Rybách. Prosím, venujte pozornosť tomu, čo hovorím o vašom 4. astrodome, lebo tieto témy sa zopakujú alebo budú veľmi podobné aj v marci. Teda do 4. februára bude planéta lásky a peňazí v astrodome vášho bývania a rodiny. Určite máte nejaké plány do budúcnosti a chcete zmeniť každodenný chod vášho života, to, čo robíte. A tieto vaše plány do budúcnosti budú veľmi užitočné aj pre vaše zdravie. Od 4. februára bude Venuša vo vašom 5. astrodome, kde máte možnosť vyliečiť si svoje srdce a svoju dušu zo zranení od bývalých lások. Láske, kreativite, vynikajúcemu vzťahu alebo zlepšeniu vzťahu s deťmi a hravosti sa nevyhnete, láske sa už nebráňte. Okolo 12. 13. februára pocítite vplyv splnu v Levovi, pomáha vám stabilizovať vašu víziu do budúcnosti, vašu vieru a tým nemyslím vaše vierovyznanie. Pre mnohých prináša spln završenie právnych záležitostí alebo cestu do cudziny. Najväčšiu hru rozohrá konjunkcia Neptúnu z Rahu. Spomeňte si, ak na to máte vek, čo sa dialo približne v roku 2007. Neptún vám pomocou Rahu splní všetky sny, takže si dajte pozor na to, čo si želáte, pretože sa vám to môže splniť. Táto zriedkavá konštelácia vám teraz môže splniť naozaj váš sen o bývaní, rodine, rodinných vzťahoch. Dá ich do poriadku alebo zmení za účelom zmeny k lepšiemu vo váš prospech. Na to nezabúdajte. O vplyve Jupiteru som hovorila vo videu na rok 2025. Odporúčam vám ho vypočuť si, pretože Jupiter je vaša vládnúca planéta. Vplyv Jupiteru je dôležitý pre vašu osobnosť, ale teraz prvý polrok kvôli partnerským vzťahom. S čím súvisí aj vaše bývanie a vaše bydlisko. Takisto Mars sa koncom mesiaca pohne vpred okolo 24. februára, preto sa tie neviditeľné tlaky ohľadne spoločných financií, intimity, lásky, detí, vašich tajomstiev a možno podvedomých programov uvoľnia. 28. februára nov pokračuje v týchto témach vášho 4. astrodomu a celkovo využite vo váš prospech túto mimoriadne zriedkavú konšteláciu. Strelec,
Želám vám veľa šťastia, držím vám palce a teším sa na vás opäť na budúce. A ak aj vy na mňa, tak budem veľmi rada, ak moju prácu motivujete lajkom, odberom alebo zdieľaním. Ahoj, dovidenia. A teraz vítam každého, kto má ascendent alebo slnko v baranovi. Ak ma nepoznáte, som Žaneta, astrologička, hypnoterapeutka a hneď na úvod vás poprosím, aplikujte na seba jedine to, čo s vami rezonuje, pretože toto je všeobecný výklad a jedine váš osobný horoskop je pre vás na mieru šitý. Takže, baran. Február prináša koncentrované energie vo vašom 12. astrodome a v 1. astrodome. Okolo 1. 2. februára pocítite vplyv konjunkcie Venuše s Neptúnom. Okolo 3. 4. sa Venuša stretne s Rahu. 23. februára dôjde k mimoriadnej konštelácii, ktorá tu nebola približne 18 rokov, teda v roku 2007 naposledy. Neptún sa stretne s Rahu a aj nov 28. bude v Rybách. A všímajte si to, čo hovorím o vašom 12. astrodome, lebo sa to zopakuje aj v marci, alebo to bude veľmi podobné. Teda, do 4. februára bude planéta lásky a peňazí veľmi prospešná pre vaše podvedomie. Prospeje vám meditácia, yoga, všetky druhy umenia vás pozdvihnú na vyššiu energetickú úroveň. Uvedomíte si, na čo máte talent. Môžu sa vám splniť sny o vysnívanom partnerstve akéhokoľvek charakteru, ako zažijete aj prvý nádych alebo akýsi pocit pozitivity ohľadne vašich financií. U niektorých baranov môže dôjsť k tomu, že stretnete osudovú lásku, ktorá má čosi spoločné so zahraničím alebo s alternatívnym liečením alebo s cestovaním. Od 4. februára sa upriami vaša pozornosť na vaše osobné hodnoty. Konečne máte možnosť plne si uvedomiť, kým ste. Začnete žiariť vonkajšou aj vnútornou krásou. Okolo 12. 13. februára pocítite vplyv splnu v Levovi. Pomôže vám v otázkach lásky, vášne, kreativity, detí. Dokonca niektorí barani zistia, že očakávajú potomstvo, dieťa, alebo možno budú mať vnúčatko. Prípadne vaše dieťa vám niečo veľmi dôležité oznámi. Ale najväčšiu hru rozohrá konjunkcia Neptúnu z Rahu s dračou hlavou. Spomeňte si, ak na to máte vek, čo sa dialo približne v roku 2007. Neptún vám pomocou Rahu splní všetky sny. Takže si dajte pozor na to, čo si želáte, lebo sa vám to môže splniť. Môže to súvisieť s vašimi unikátnymi a jedinečnými schopnosťami, s liečením duše a srdca. Môže to byť splnenie túžby po zdravom a láskyplnom intímnom živote alebo cestách do ďalekej exotickej cudziny. Upozorňujem baranov, že práve vy dokážete v tomto čase vytvoriť ilúzie. Takže svoje schopnosti skúste využiť na dobré veci. Napríklad na manifestáciu vašich želaní, ale aj na film trebárs, alebo divadlo, fotografiu, spiritualitu, cestovanie, tajné projekty. Ďalšia dobrá správa, Jupiter sa konečne pohne vpred
O vplyve Jupiteru som hovorila vo videu na rok 2025. Takisto Mars sa koncom mesiaca pohne vpred a pomôže vám hlavne v riešení rodinných záležitostí, bývania, spoločných financií. Okolo 24. februára preto sa obdobie vyčkávania a stagnácie končí, len si treba uvedomiť, že aj toto obdobie malo svoj zmysel. Väčšinu z vás čakajú veľmi príjemné zmeny a v prípade, ak sa teraz ešte nezdajú byť až tak príjemné, nezabúdajte, že všetko má svoj zmysel, ale určite váš osobný horoskop prezradí všetko podrobnejšie. Takže barán, aj vám držím veľmi palce, želám vám veľa šťastia a teším sa na vás opäť na budúce. A ak sa aj vy tešíte na mňa, tak budem veľmi rada, ak moju prácu motivujete lajkom alebo odberom, poprípade zdieľaním. Ahoj, dovidenia.